Ahoj, tu sme skončili v minulom dieli. Som chcel zase zapol stovky, takže sorry. To som nechcel. Dobre, a ideme vykopať ešte ten kopr. Druhý diel ťaženia vlastne. Ale nebudeme už úplne ťažiť v tomto diele. Ja už som sa rozhodol, čo asi budeme priebežne robiť. Wow. Som sa zlakol. OK. Dobre, a ešte to tu preskúmame. Teraz má diel 39 sekúnd približne. 39-40, tak nejak. Ja som zapol predsa len stopky o pár sekúnd neskôr. Ale to nevadí. No o sekundu. To je dosť ironu. No to si vyťažíme a ideme ďalej hrať, ale už asi na povrch a ja urobím potom strih a nájdem nejakú plochu a ozvem sa potom. Keď toto doťažíme, tak urobím ten strih, ale to ešte potrvá. Chod do riti! Kopru není nikdy ako, nie že dosť, ale proste sa zíde kopera, aby ste vedeli. Tak kopr určite ťažte, keď hráte Tekit, teda Tekit Light, dotýkam. Tak predsa len som to spravil, takže teraz som dotočil vlastne jednotku, hneď. A hneď som dostal chuť točiť dvojku, takže som ani nevypol Tekit, iba Tekit Light som nevypol a začal som netočiť dvojky. Dobre, tu mi nič není. Na druhej strane. Nie, ale ježiš. Som to zlákol, niekto mi napísal. A že prečo to nestupujem mobilom, to by ste chceli určite nepodaktori vedieť, pretože sa nepýtajte. Radšej ani. Neviem ani sám, prečo to nestupujem, ale už som to chcel mať tak, lebo sa mi v kuse buď mobil zaspal, uspal akože nie, že sa mi vyresetovali stopky, ale že som to proste, takto to proste sa pozrieť na druhý monitor a vidím, koľko točím, no. Jednoduché vysvetlenie. O 3 minúty točíme, takže... No, že mám prísť k niekomu, mi písal kamarát, že ak chcem. No akože ja by som aj prišiel, keby tak nelialo. Môj. No vonku prší jak soného, už asi dopršalo, dá sa povedať. Ako stagoného hádam stačí. No dobre, ideme hore. Tu už to nemá oný. Už to nemá zmysel tu ťažiť. No a ja teraz robím strih a idem nájsť nejakú plochu, kde budeme hrať. Wow, to čo tu robí hen taký strom. Zimný biom, ktorý som práve nechcel. No dobre, idem niečo nájsť a hneď som tu. Som tu, iba som to našiel, takže to nebolo ani ďaleko. Sú tu aj tieto stromy, takže je to nejaký ostrov, takže budeme na tom ostrove bývať. Takže prečo nie? Si tak vravím. A na ňom vykacáme tieto stromy. Poď ku mne, vráť sa. Dobre.
Alebo kašľam na hento, ukáž. Či nie je tento ostrov lepší? Áno, bude lepší. Bude lepší, tomu verte. Tento, na tomto budeme bývať. Sice je moc kopcovitý, ale to si vy nevšímajte. Hlavné je, že sa to dá spojiť velikánskym mostom s druhou stranou. No, s velikánskym až tak moc nie, ale dá sa spojiť. A predsa len budeme na ňom bývať, na tom ostrove. Na to teda na tejto... Áno, presne tu budeme mať. Máme aj pekné stromčeky, takže tu sa obývame. Tu presne. No ale aký dom si postavíme, to ešte neviem. Takže uvidíme, aký si postavíme dom. A viete čo, dom si stavať nebudeme. Ja nájdem nejakú horu tu, ak tu je nejaká, takže budeme ešte predsa len ďalej. Toto už nebudem strihať, pretože tu máme oný nejaký už... village, ešte tam dobehnem do village. Dobehnem do village, presne, dobre. No, takže sa začneme rozbiehať asi vo village. Ako prvé spravíme toto. Spím. Seed máte ešte stále, vidíte, že som hru nevypínal. Dobre. Takže si nazbierame nejaký papiňapy. Budeme bývať v hentej skále. Nazbierame túto mŕtvu. A tieto zemáky. Ako to mi stačí, hej? Nechcem moc bývať nejaký stavať neviem nejaký dom, tak budeme bývať v tomto kopčeku. A nevadí. Viete, ušetríme si robotu, ako aj ten si môžeme skrášliť samozrejme, aj ten kopček. Spravíme si rubby shovel a ideme na to. Tu si spravíme veľký stup aj s oknom po malinky. No, tu bude okno. Tak. Tu bude okno. A tu budú dve. Tu bude nejaký prediel. Tak. Upravíme terén. To sa mi ľúbi, dobré miesto sme si nemohli lepšie vybrať. Presne tak. Dobre, teraz tuto takto odkopneme pár oných blokov. Nemusíme mať zase neviem aký pekný dom, maximálne bola niekedy si postavíme ten krajší. Ale to ešte podľa mňa má čas.
som zabudol na to, že v tejto epizóde, teda v tomto modpacku ešte neboli tie, aby ste si mohli urobiť, aby sa o vám otáčali. Nevadí. Teraz takisto spravíme tu. Tak. Sem si dáme toto. Sem si dáme tiež toto. Sem tiež toto. Nevyzerá to akože zle. To môžem priznať. Takže čestku si urobíme určite a asi aj dvojčestu. Na čo tu mám ten pickaxe? Aha, tedy sme tu hľadali pickaxe. No. Podkladám tam veci určite. Teraz si zoberiem len lopatku. A máme tu niekde piesok? Máme. Iba tu plášť trošku mešíme. Aj voda nateče. No, ale neviem, či sa to dá robiť už také sklo. Ale asi sa... Yellow stranded clay. Toto sa ako vyrába? Piesak a clay. Aha, takže keď chcem... Takže keď chcem príklad zelený, nie keď chcem takéto príklad, tak tam musím dať už toto a clay. Aha, dobre, takže si možno iba vyskúšam jeden taký spraviť. Žltá je síce není moja obľúbená farba, ale moja druhá, teda tretia. Prvá je hnedá, teda zelená je prvá, druhá je hnedá a potom je ešte táto žltá. No. Takže 12, toto je 48 hentov. What? To som nevedel, ale fakt. Tu by mala byť niekde pec, či sme ju tam nechali? Keď som to tak proste spravil, tak... Spravíme tu onú pec a dáme ju sem zatiaľ. A teraz dáme tam vypekať dirt, že dirt toto a palivo není, že? Počkaj, a keď dáme toto, tak iba skôr vedľa toho, OK. Iba chcem vedieť, že ak to bude vypadať. To som zvedavý. Yellow. Ja cez neho vidím. Ako to není škaredé. Že nie. To si spravíme. Ja som to tam ani ako to vyzeralo. No, neviem. Čo takto keď ničím. No to dobre. No uvidíme. Skúsim to zakryť viac, menej celé. Však to bude vypadať.
Vyzerá to zle. Rozhodne si zoberiem krompač teraz a vykopem toto, lebo chcem mať takto vysoký strop. Rozhodne bude takto vysoký strop, tu sú dvere, takže ty mi tu nezavadzaj. Nerozumieš, že tu nemáš zavádzať? No vidíš, tak toto bude pekné. Nebude to podľa mňa škaredé. Dobre, to už hádam stačí. Toľko to sklo. No ukáž. Šup. Ako škaredé to není. Ukáž, ak to vyzerá zvonku. A keď tam dám jedno obyčajné, no, nebudem moc riskovať, ale riskujem. Keď dám jeden pás obyčajného, ktoré by bolo krajšie. No, asi toto. Toto je také. Nie, nehodí sa sem. Možno inde, ale sem dáme určite obyč. No, dvere si určite spravíme. To určite. Ty poď so mnou dnu, Mojko, hej. Ty nebudeš tu vonku vôbec, na to zabudni. Takže spravíme si dvere. To 3 mi dáva. Dobre. Wooden door. No, a dvere si dáme takto. Dobre. A podľa mňa takto to vyzerá lepšie s tým obyčajným sklom reálnym. Poď. Pípauj. To čo je? To sa ak robí, prosím ťa, pekne. Ježiš. Jasné, budeme si vytvárať nie. A to spravím blbo, nevadí. Dobre. Nie je to zlé. No, a tu mám. Teraz bol menší lak. To je tak asi všetko, čo bolo. Teraz to tu odkopujem. Lak. Dvýkrát. Taký veľký. 19 minút, no už pomalinky bude end. My sme nič takého neurobili, no v ďalšej epizóde sa musíme vrhnúť na lepšejšie veci robiť.
OK, ja to už asi off-screen dokončím, alebo tú podlahu aspoň dokončím, podlahu tu dorobím, hej. A to je asi tak všetko, čo urobím. Toto som tu ešte mal. No uvidíme, akú spravím stenu. To je ešte na mne. A ešte vo hviezdách. No ja to dokončím asi v ďalšom dieli, než ja budem robiť off-screen, dokončím to v ďalšom dieli. Ja sa s vami lúčim, uvidíme sa pri ďalších videách a dúfam, že sa vám videjko ľúbilo. Ak sa vám videjko ľúbilo, dajte like, odber a využijete. Ahoj!